Dámy a páni, dobrý deň. Vítajte na tlačovej konferencii ministra obrany Martina Glováča, náčelníka generálneho štábu odbrojených síl, generálporučíka Petra Vojtaka a veliteľa vzdušných síl, brigádneho generála Miroslava Korbu, ktorí vás budú informovať o aktuálnych témach z ministerstva obrany. Nech sa páči, pán minister, máte slovo. Dámy, vážení páni, tak ako pred dvomi rokmi na úvodnej tlačovej konferencii som spomínal, že o všetkých vážnych témach budem informovať na tlačových besedách, tak aj dnes chcem dodržať toto slovo a rozobrať tri témy, ktoré sú veľmi aktuálne na ministerstve obrany a v zbrojených silách. To prvou je, že vám chcem oznámiť, že pred pár týždňami, pred mesiacom, som bol požiadaný náčelníkom generálneho štábu o uvoľnenie z funkcie náčelníka generálneho štábu. Ja mu chcem touto cestou poďakovať za 2 roky, počas ktorých stál na čele ozbrojených síl, za jeho prácu a myslím si, že o niektorých našich úspechoch budeme informovať aj následne, pretože tie veci, ktoré sme dokázali urobiť za posledné obdobie, nie sú výsledkom práce ministerských úradníkov, ale spolupráce medzi ozbrojenými silami, či už vzdušnými silami, alebo náčelníkom generálneho štábu a generálnom štábu ako takom. Ja dúfam, že keď mu zdravie dovolí, potom ako bude... Ja dávam zajtra na bezpečnostnú radu a na vládu návrh na odvolanie, potom následne musí prezident vymenovať nového náčelníka generálneho štábu a ja dúfam, keď táto procedúra celá zbehne, že pán generál poručík Vojtek ostane na rezorte obrany a dúfam, že naša spolupráca bude pokračovať ďalej, tak sme dohodnutí, bude mojim poradcom pre vojenské záležitosti, aby vedel aj on dozorovať osobne tie procesy, ktoré sme úspešne naštartovali. Ešte raz mu ďakujem za jeho prácu, možno on pár slovami neskôr povie k tomuto viac. Pri tejto príležitosti chcem otvoriť bod 2, čo je našim úspechom za posledný rok. Boli ste informovaní o tom, v akom stave sa nachádza naše nadzvukové letectvo, naše stíhačky. Niekoľkokrát som vám spomínal, ako bola podpísaná abonentná zmluva za bývalej vlády a po množstve technických konferencií a po množstve rokovaní so zástupcami firmy RSK-MIG sa nám podarilo podpísať novú abonentnú zmluvu, ktorá vôjde v účinnosť v júni, 15. júna tohto roku, kde sa nám podarili odstrániť všetky tie neduhy tej starej zmluvy, to znamená, budeme platiť len za letiskopné lietadlá, nie za tie, ktoré budú stáť na zemi a povinne len platiť. Vyvážili sme túto zmluvu, vyšpecifikovali sme všetky práva a povinnosti oboch zmluvných strán a myslím si, že to je veľmi dobrým krokom na to, aby sme vedeli plniť všetky záväzky, čo nám vyplývajú z našich úloh v rámci NATINASu, ale aj v rámci výcviku pilotov a napomôže nám táto zmluva nielen tým, že budú schopnené lietadlá, ale RSK-MIG doplní aj tzv. Tú lekárničku náhradných dielov, čo už začalo, nasúvajú sa nové súčiastky a už dnes je cítiť, že tá spolupráca je na inej úrovni, ako to bolo v minulosti a piloti lietajú ďaleko viac ako v minulosti. To je takým základným leitmotívom tejto zmluvy, pretože ako som už niekoľkokrát informoval, my sme museli vyriešiť v prvom rade schopnosť a letuschopnosť našich stíhačiek do konca roku 2016, dokedy nám platí abonentná zmluva a prichádzam k tej tretej téme. Na ministerstve obrany sme schválili koncepciu vzdušných síl, kde jedným zo segmentov je aj nadzvukové letectvo. Ja chcem poďakovať všetkým príslušníkom ozbrojených síl a najmä veliteľovi vzdušných síl za tú naozaj asi polročnú prácu.
pri tejto koncepcii. Táto koncepcia je realistická, reálna, je etapizovaná do budúcich období a na rozdiel od našich predchodcov, kedy naozaj, ako som už dávnejšie spomínal, sme nenašli v šuplíkoch žiadne rozbehnuté rozvojové programy, táto koncepcia letectva nám jasne ukazuje, kedy, v ktorom roku a čo budeme obstarávať. Samozrejme, podobne pokračujeme aj pri pozemných silách, kde hlavne naše záväzky týkajúce sa Battle Group budú nosné a samozrejme musí prísť aj k určitému prezbrojeniu. V tejto koncepcii ešte pár slovami, keďže sa to netýka, táto koncepcia sa netýka len tejto vlády, ale presahuje niekoľko vlád. My sme boli trošku netradiční, ako tomu bolo v minulosti. Pozvali sme na predstavenie tejto koncepcii všetkých bývalých veliteľov vzdušných síl a za nás viedol túto konferenciu štátny tajomník aj všetkých štátnych tajomníkov z minulých období, aby prípadne vedeli doplniť do tejto koncepcie svoje názory, svoje poznatky, aby sme ich vedeli zakomponovať a celá táto koncepcia im bola predstavená. Následne po schválení v kolegiu ministra túto koncepciu po rokovaniach s ministerstvom financií predložím do bezpečnostnej rady, prípadne do vlády. Domnievam sa, že to je spolu so zmenou abonentnej zmluvy jeden z najvážnejších krokov na to, aby naše vzdušné sily plnili tie úlohy, ktoré od nich očakávame a aby sme naozaj si plnili všetky naše záväzky, ktoré nám sú kladené v rámci Severoatlantickej aliancie alebo v rámci krajín V4. Zatiaľ z môjho pohľadu všetko. Ďakujem pekne, teraz poprosím o slovo náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl. Dobrý deň, pán minister, ďakujem za hodnotenie môjho pôsobenia vo funkcii náčelníka generálneho štábu. Veľmi si to vážim, spolupráca na našich úrovniach bola, myslím si, veľmi plodná a výsledkom sú aj koncepcie a kroky, ktoré sa prezentujú nielen dnes, ale ktoré sa prezentovali aj v minulosti a sú pripravené aj pre blízku budúcnosť. Po skutočne veľmi dlhom zvažovaní, po porade s mojou rodinou som sa rozhodol požiadať o odvolanie z funkcie náčelníka generálneho štábu. Služba profesionálneho vojaka je veľmi ťažká, náročná. Napriek tomu, že sa snažím udržiavať v kondícii, nie som tak pripravený, aby som mohol s plným nasadením vykonávať funkciu náčelníka generálneho štábu. Po 36 rokoch som tak dospel k svojmu najťažšiemu a najvážnejšiemu rozhodnutiu. Požiadal som pána ministra, aby postúpil moju žiadosť pánovi prezidentovi a som presvedčený, že procesy, ktoré sme naštartovali a ktoré sú dlhodobo pripravované v ozbrojených silách, budú pokračovať tak, ako boli nastavené. Ďakujem za ponuku, ktorú som dostal. Samozrejme, ja nebudem strihať väzby s uniformami. Niekedy to bola moja prvá rodina, nie moja druhá rodina, moja práca. Moji blízky to veľmi dobre vedia a keď mi to zdravie dovolí, budem s plným potrebným nasadením pomáhať pri plnení úloh a presadzovaní vízií, ktoré sme mali nastavené. K tomu, čo to bolo odprezentované v druhom kroku, viete veľmi dobre, viackrát sme hovorili o tom, že máme veľké problémy so zabezpečovaním jednej z najdôležitejších úloh, ktorú si máme plniť ako partnerská krajina NATO, a to je obrana vzdušného priestoru Slovenskej republiky. Boli sme veľmi radi, keď od začiatku pri posudzovaní abonentnej zmluvy, ktorá je kľúčovou pre udržiavanie bojaschopnosti lietadiel MiG-29, boli prizvaní naši odborníci, jednak zo zmiešaného krídla zo Sliača, takisto z veliteľstva vzdušných síl, ktorí priamo v praxi vedia, ako sa abonentná zmluva odrážala v problémoch s leteckou technikou. Môžem potvrdiť slova pána ministra, že sa zlepšil technický stav našich lietadiel. Možno aj obyvatelia Slovenska zaregistrovali, že lietadla MiG-29 sú častejšie nad ich hlavami. Je to preto, že sa nám darí dnes plniť naše naplánované výcvikové úlohy tak, jak sa nám v minulom roku nedarilo. Tohto roku sme prakticky na naplánovanom stave počtu letových hodín u lietadiel MiG-29. Zlepšilo sa zásobovanie, zlepšilo sa počet dostupných lietadiel. Nie sme odkázaní a redukovaní iba
na to, aby sme zabezpečovali ochranu vzdušného priestoru, ale môžeme pokračovať a zdokonalovať výcvik našich pilotov, ktorí patria k špičke v Európe. Samozrejme, že koncepcia rozvoja letectva, koncepcia rozvoja vzdušných síl ako kľúčový bod, ktorý musel byť rozobraný pri tejto koncepcii, bola abonentná zmluva, tak aby sme zabezpečili náš najdôležitejší záväzok. Z toho sa odrazila potom celá koncepcia. Koncepcia je nastavená, myslím si, veľmi správne. Sú tam reálne predpoklady na to, aby sme v dohľadnej dobe videli nové lietadlá vo vzdušných silách ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Teraz poprosím o pár slov veliteľa vzdušných síl. Ďakujem pekne, milé dámy, vážení páni. Takže začnem abonentnou zmluvou. Ja sa chcem na toto cestou poďakovať aj generálnemu štábu, aj ministerstvu obrany za to, že bolo vykonaný, tak už bolo spomínané koniec koncom, niekoľko technických konferencií a takisto množstvo rokovaní s RSK-mi k tomu, aby zmluva bola ďaleko kvalitnejšia a pre nás ďaleko výhodnejšia. Ja už len tak pre porovnanie si zoberiem, že minulý rok 2013 bol pre vzdušné sily, hlavne čo sa týka taktického letectva, dosť kritický. V tomto období som musel dať návrh na to, aby sme napríklad museli zrušiť streľby na balte z MiG-29. Následne sme museli obmedziť niekoľko cvičení, či už doma alebo v zahraničí. A rovnako sme museli obmedziť aj naše ukážky na verejnosti. Pokiaľ by sme na tom boli rovnako pred rokom ako teraz, tak tieto úlohy sme boli schopní splniť tak, ako boli naplánované. Čo sa týka koncepcie, hlavné veci už si myslím, že boli tu naspomínané, ale v konečnom sledku koncepcia rozvoja vzdušných síl vychádzala z jednotlivých koncepcií, ktoré boli prerokované, spripomienkované a schválené na jednotlivých vojenských rádach načelníka generálneho štábu v minulom roku. Takže je v súlade s týmito koncepciami a rovnako je v súlade aj s Bielou knihou. Ja od tejto koncepcie očakávam hlavne vyššiu efektivitu, ale takisto aj vyššiu bezpečnosť letov.